Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa učíme programovať v blokovom jazyku na stránke Robomisia. V časti cyklická výzva nás čaká level menom obdĺžnik. V týchto výzvach sa rozhodujeme, aký cyklus použiť. Či použijeme klasický cyklus opakuj n-krát, alebo cyklus opakuj pokiaľ je splnená nejaká podmienka. Tu môžeme použiť 5 príkazov, 5 blokov a môžeme 3-krát vystreliť na tieto diamanty. Takže celkové to budeme opakovať 3-krát. A tu najskôr 1, 2, 3, 4, 5. 5-krát budeme letieť dopredu. Potom vystrelíme, dáme, mimo toho opakuj 5 krát, lebo vystrelíme iba raz a potom sa ešte raz presunieme dopredu a zopakujeme si to všetko 3 krát. Máme tu 3 stĺpce. Takže vystrel, druhé opakovanie, tretie opakovanie. Dúfam, že si spolu so mňou môžete povedať vakata. Majte sa.